Patríte medzi priaznivcov, ktorým učarila stará hudba? Chcete zažiť atmosféru, keď ožijú a naplnia sa spevom a hudbou chrámy a historické pamiatky? Nechajte sa pozvať na tohtoročné jesenné slávnosti starej hudby. Gemerské osvetové stredisko v Rožňave pre vás pripravilo v termíne od 19. do 22. septembra už 13. ročník medzinárodnej prehliadky historickej hudby európskych regiónov Ars Antiqua Europe in Via Gotica. Ani tohto roku nebude núdza o kvalitné hudobné vystúpenia a zážitky. Na gotickej ceste sa uskutoční 9 koncertov, a to v Štítniku, Krásnohorskom podhradí, Rožňave, Dedinkách, Lipovníku, Dobšinej, Čečejovciach, Markušovciach a v Betliari. Vystúpia tam profesionálne kolektívy zo Slovenska, Česka, Poľska a Srbska. Tento ročník bude výnimočný doplnením o hudobné lahôdky, a teda mladých a nepoznaných, ktorí nezanevreli na svoj domov a radi sa vrátia obohatiť koncert svojím vystúpením. Bližšie informácie o tomto podujatí nájdete na stránkach Gemerského osvetového strediska.